Takže pán tréner, v prvom zápase sme podľahli litovskému Žalgirisu 1-2. Ako by ste zhodnotili stretnutie? Tak musím priznať, že zápas nám nevyšiel. Podľa predstav nepodali sme dobrý výkon. Ten začiatok zápasu bol ešte fajn, kde sme v podstate mali šancu. Strelili sme gól z penalty a nejak sme to mali nejakú hru pod kontrolou, boli sme lepší, ale potom postupne ten náš výkon začal nejak upadať, neviem, či z nejakej nervozity alebo kvôli čomu to bolo. A ten druhý polčas bol už z našej strany slabší a v podstate ten výsledok 2-1 je stále hrateľný, ale dneska sme sklamaní z výkonu a to je problém a ja ako tréner som dosť sklamaný. No. Čo tomu dnes podľa vás chýbalo? Čo tomu dnes chýbalo? No, tak paradoxne ten začiatok bol fajn a neviem, potom sme, ako keby sme si prestali veriť a nehrali sme ten futbal, ktorý vieme hrať a bolo tam málo futbalovosti ten druhý polčas, samozrejme ten terén tomu. Hej, proste bol to ťažký terén, hej, a nechcem sa vyhovárať, vôbec sa nebudem vyhovárať, proste musíme to zvládnuť lepšie na takomto teréne a musíme si to zanalyzovať samozrejme. Hej, ten druhý polčas bol špatný, prvý polčas bol ešte aspoň priemerný a ten začiatok bol fajn, ale potom postupne ja hovorím, že musíme si pozrieť ten zápas, zistiť, že kde nastal problém, lebo sme potom už, ak sme sa tak len prispôsobili, nie, že prispôsobili, ale ten súper začal byť lepší, proste vychádzali mu štandardné situácie, bol nebezpečný pri štandardkách, mal aj nejaké šance, asi mal viac šancí ako my, ale mohli sme tam vyrovnať na 2-2, hneď po tom gole, ak sme dostali, sme tam trafili tyčku, Kubo Murko, takže tam sme mohli vyrovnať, ale celkovo nám nevyšiel ten zápas. Kedy sa podľa vás zápas lámal? Tak zápas sa lámal, samozrejme, jak sme dostali gól na 2-1, lebo verili sme po tom prvom polčase, že ktorý nebol fantastický, ale bol ešte ako tak, že by sme mohli sa zlepšiť druhý polčas, ale opak bol pravdou a z toho sme sklamaní. Čo nás super hlavne predčil? V takej agresivite pri štandardných situáciách, kde v podstate dostali sme z toho gól a mali tam ešte nejaké náznaky také, že v tomto boli také agresívnejší a nemyslím si ani, že prečil, ale my sme nepodali taký výkon, ako by sme chceli, aký vieme zahrať. Hej? Že v podstate bolo to o nás a to nám, tam je ten problém. Hej? O našom výkone to je. Predovde to však stále nie je nič stratené, ako ste už povedali. Tak hovorím, že je to 2-1 pre domácich. A pokiaľ chceme postúpiť, musíme sa zlepšiť vo všetkom a podať veľa lepší výkon. A pokiaľ sa nám to podarí, tak na to máme, aby sme postúpili. Napriek prehre aj veľmi cenná skúsenosť s touto súťažou. Určite. Hlavne aj chalani vidia, že v podstate možno tá ťarcha toho zápasu aj také tej zodpovednosti, že je to úplne niečo iné. Je to niečo zase o level vyššie a možno aj z tohto pohľadu sme to nezvládli.